Pálko, prosím ťa, 8. mája sme prečo doma? Prečo sme doma? No tak oslavujeme proste koniec vojny. Jakej vojny? Druhej, samozrejme, druhej svetovej. A to kedy bolo? Ty sa ma takéto kraviny pýtaš, myslíš, že to sa ma môžeš opýtať, keď ma nájdeš totálne, ale totálne zlý, ty to nahrávaš aj čo? Ja to nahrávam, no. Ja sa s tebou. Čiže koniec druhej svetovej vojny to bolo kedy v 40. 5. Výborne. A v kalendári sa to ako volá tento deň? Deň víťazstva, ak sa nemýlim. A nad čím? Nad čím iným? Kalendári sú obyčajne kraviny, lebo to je nad fašizmom a to je v podstate nad nacizmom. To ty schválne dones kalendár. Počkaj, Pali, a fašizmus nebo nacizmus? Ak je tam nacizmus, je to dobré, ak je tam fašizmus, tak je debilina. A Pali, fašizmus a nacizmus to je rozdiel? Je, a veľký. Fašizmom. No a počkaj. Ty si matematik. Tak si predstav dve množiny, ktoré majú prienik. No. Znamená, fašizmus a nacizmus to sú dve oddelené množiny v určitých momentoch s prienikom. Teraz nebudeme rozprávať, na koľko percent ten prienik je, ale není to ani polovica, no dajme tomu, povieme, že to bolo polovica, že proste sa prekrývajú. Aha. Ale podstata tých dvoch izmov je úplne iná. Fašizmus, ten dáva dôraz na štát, všetko, čo je dobré pre štát, je dobré. Nacizmus dáva dôraz na rasu, Nemecku. To je, fašizmus je svým štýlom štátna ideológia, ak sa vedie štát, a tá druhá, to je rasizmus, to je rasistická ideológia. A počúvaj, fašizmus a demokracia to nejde dokopy, že? Vôbec. Aj keď Mussolini tvrdil, že fašizmus je najčistšia demokracia. On napríklad zrušil všetky strany a povedal, moja strana, fašistická, je vôľa ľudu. Tak na čo voľby? To znamená, keď je národ, samozrejme strana, tak je to priama demokracia. S tým, že napríklad nevybával si veci cez strany, ale priamo s parlamentom. Dal si návrh. Korporácia. Učiteľa si urobia združenie a to združenie učiteľské povie parlamentu, chceme väčšie dane, alebo väčšie platy, alebo upraviť niečo také, alebo onaké. A parlament si povie, áno, to je dobrý nápad, chválime. Nie cez stranu, ale priamo. Priama demokracia, uvozovka. Páli, ďakujeme. Prosím.